to je? Kravička? No, tak daj donútra. Mama, Prosím, daj donútra. mama. A ideš zobrať ešte žabku? Tak choď zobrať žabku. Kde je žabka? Pohľadaj ju. Je? No, daj do vozíčka tam. Daj. Tam. Tak, výborne. No, a ešte žabku. Kde je žabka? Dobre, daj do vozíka. Daj do vozíčka, no. Ako robí žabka, ukáž. Ešte? Hop. Dobre. No a postav vozík, lebo si ho zhodil. Tak, a teraz tam daj všetky zvieratka. Poukladaj. Kľúče, no a zvieratka. Prasiatko, šup donútra. No. Daj donútra. Krásne, žabka. No, čo to je? Prasiatko?